Už sme si zvykli na to, že politici progresívneho Slovenska sú úplne dezorientovaní v poznaní našej histórie a tým pádom aj v pochopení našej súčasnej reality. Poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Tamara Štólová sa stále nenaučila, kedy vzniklo Československo. Ale aj jej stranická kolegyňa v Európskom parlamente Ľubica Karvašová sa v teatri blísla svojimi vedomosťami, keď rozhorčene odmietla tvrdenie premiéra Fica, že sloboda prišla z východu. A to prapodivným argumentom, že 40 rokov tu bola okupácia. Možno má pani europoslankyňa v hlave okupáciu dodnes, fakty však hovoria jasnou rečou. Vojaci Červenej armády, ktorí oslobodili Slovensko spod jarma nacizmu, a 10 000 z nich tu za našu slobodu položili svoje životy, opustili naše územie do konca leta 1945. Boli sme jedinou krajinou východného bloku, ktorý nemal vojenské základne z SSR. Dokonca aj nenávidený prezident Novotný odmietol v polovici 60. rokov žiadosť sovietskeho vodcu Brežneva o rozmiestnenie sovietskych vojsk na našom území. O okupácii možno hovoriť až po vpáde vojsk Varšavskej zmluvy 21. augusta 1968. A tá trvala 23 rokov. Ale to sú typickí progresívci, keď na základe nesprávnych informácií robia nesprávne zábery. Nazývať osloboditeľov okupantmi je nielen nevďačnosťou, je to hrubá urážka tých, ktorí za nás vybojovali to, čo sme nevládali vybojovať sami, ktorí vykrvácali na Dukle, v Liptovskej kotline, pri Hrone či v Bratislave aj za to, aby sme tu my ešte vôbec boli. Áno, sloboda prišla z východu, nie zo západu. A táto pravda je taká jednoduchá, že kto ju nechápe, mal by si zopakovať učivo základnej školy. Tragikomické bolo, keď pri hodnotení záverov dnešného zasadnutia slovenskej a ukrajinskej vlády Ľubica Karvašová s typickou horlivosťou eurohujera vyhlásila, že by sme mali pomáhať Ukrajine oveľa viac. Vicepremier Peter Kmec je dlhoročný diplomát, preto poslal europoslankyňu s takýmito hlúposťami do prdele zdvorilým konštatovaním, že táto pani má málo informácií. My si však môžeme otvorene povedať, že táto progresívna fanatička je hlúpa ako vráta do pitvora. Lebo keď neprijala ani láskavé poučenie od podpredsedu vlády s namyslenou poznámkou, že ona nie je odkázaná na informácie od neho, nuž, tak tu je akákoľvek snaha o osvetu zbytočná. Nezaujatému obecenstvu však treba vysvetliť, že Slovensko vyviezlo za rok tejto vlády na Ukrajinu zbrane v hodnote takmer 120 miliónov eur. Patríme medzi lídrov vo výrobe munície pre Ukrajinu. Na Slovensku opravujeme poškodenú ukrajinskú vojenskú techniku a dnes sa dohodli ďalšie zbrojné kontrakty. Čo ešte chcú?